Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. V tomto videu som sa vám rozhodla predstaviť knihy, ktoré som nazbierala za posledný pol rok. Buď som si ich kúpila z antikvariátu, alebo za nejaké knižné poukážky, alebo som ich dostala ako darčeky a ešte som vám o nich nepovedala. Pretože sem tam v čitateľských denníkoch vám niekedy predstavím knihu, ktorú som našla na burze, alebo ktorú som dostala, alebo ktorú som si kúpila. A tak som sa rozhodla, že už sa mi tých knížek nazbieralo viac, ktoré som vám neukázala a že vás možno zaujme môj výber a možno vás inšpirujem si nejakú zakúpiť, alebo vám dám odporúčania na nejaké antikvariáty, alebo na konci vám chcem predstaviť aj knižky, ktoré som si vypožičala z knižnice, takže to bude trošku taký mišmaš. Dúfam, že sa vám video bude páčiť a poďme rovno na to. Ja by som rozdielala tie knižky tak na také 4 kategórie a prvou kategóriou sú knihy z druhej ruky typu, že nie sú z antikvariátov, ale sú z takého, už som viackrát spomínala, jeden portál na internete, kde sa dajú kúpiť knihy z druhej ruky a zvyčajne ide o knihy, ktoré boli vyradené z knižníc v Amerike alebo v Veľkej Británii a my si ich môžeme ako čitatelia kúpiť. Alebo sú to knihy z druhej ruky, ktoré som dostala ako darček, takže to bude taká jedna kategória. Konkrétne sa mi takých kníh nazbieralo 4, dve z nich som si kúpila sama, dve z nich som dostala, tak rovno začneme s tými, ktoré som si kúpila sama. Prvou z nich je Brighton Rock od Grahama Greena. Túto knihu som spomínala v svojom videu o tom, čo sme čítali na prekladateľstve a tlmočníctve, pretože sme sa venovali britskému spisovateľovi Grahamovi Greenovi a čítali sme od neho knihu The End of the Affair, ale ja som spomínala, že veľmi rada by som si od neho prečítala túto knihu a tak som si ju kúpila v tomto starom penguinovskom vydaní, pretože mňa osobne veľmi táto kniha zaujala opisom, keď sme sa o nej rozprávali. Pretože, ako som už spomínala aj v tom videu, Graham Greene je katolícky spisovateľ a v jeho knihách trochu skúmame vieru. Nie je to však také, že by nám hovoril o tom, čo je dobré, čo je zlé, kto je to Boh alebo niečo také. Skôr je to také, že tie osoby nejak si prechádzajú pochybnosťami ohľadom viery a tak ďalej. A konkrétne v tejto knihe máme postavu, ktorá sa nazýva Pinky a je to chlap, ktorý je taký gangster a je to ako keby stelesnenie diabla. A preto som veľmi zvedavá, ako to bude vyzerať. Ďalšiu knihu, ktorú som si kúpila sama, je The Sea od Iris Murdoch. Asi sa to tak číta. Je to ďalšia britská spisovateľka, tuším. Teda práve som zistila, že konkrétne sa narodila v Dubline a jej rodičia boli, jeden rodič bol Angličan, druhý rodič bol Ír. Neviem ako, to si môžem prečítať alebo cez životopis. Ale túto spisovateľku sme taktiež spomínali počas štúdia na vysokej škole, ale bohužiaľ sme od nej nič nečítali. A viem, že táto kniha The Sea je asi jej najlepšia kniha, teda najlepšie hodnotená, pretože aj na obale píše, že je to výherca ocenenia Booker Prize, čo je veľmi známe ocenenie v Veľkej Británii. Viem, opäť som si kúpila takúto vintage verziu, ale nie je od Pingvina, ale od vydateľstva Panther, o ktorom som v živote nepočula. Ale tak veľmi sa mi táto knižka páči a ani neviem, o čom je, ale veľmi sa na ňu teším. A obidve boli vyradené staré knižničné knihy, pretože môžete vidieť, že majú takéto nálepky, čo zvyčajne v knižniciach sú, teda vo Veľkej Británii minimálne, a asi aj v Amerike. A tie nálepky, jediný problém, čo mám s tým objednávaním z toho e-shopu, napíšem vám link dole do popisku, aby som toto nemusela vyslovovať zbytočne, je, že majú takéto nálepky a strašne ťažko sa to dáva dole. Takže ja zatiaľ tam tie nálepky ešte mám, ale časom by som ich chcela dať dole. Ďalšie dve knihy som dostala ako darček na Vianoce, pretože moji blízki ma poznajú, že milujem knihy z antikvariátov a z druhej ruky. A konkrétne tieto dve knihy sú z antikvariátu, ktorý je v Bratislave na Jesenského. Babylon, tuším sa volá. Ja sama som si tam kúpila napríklad knihu Clara and the Sun. Minulý rok som si ju kúpila, pritom minulý rok vyšla a už tam bola z druhej ruky, takže som z toho bola veľmi nadšená. Takže ak ste z Bratislavy a zaujíma vás, čo tam ponúkajú, tak tam určite choďte. Bohužiaľ, nevšimla som si, že by mali nejaký e-shop alebo online web stránku, kde by sa dali knihy objednať, takže iba osobne, ak je niekto v Bratislave. Tak prvú knihu, ktorú som dostala, je Gulliverove cesty, tuším, je to po slovensky od Jonathana Swifta, Gulliver's Travels. A túto knihu sme taktiež riešili na škole počas britskej literatúry. Konkrétne sme mali aj celú jednu otázku k tejto knihe na skúšku.
aj keď sme ju nečítali a ja som sa o nej dozvedela prostredníctvom štúdia veľa, ale sama som ešte nikdy nečítala. Určite poznáte Gulliverove cesty a Liliputánov, možno keď ste boli mali, čítali ste rozprávku, kde príde nejaký muž, jednoducho sa ocitne na ostrove Liliputánov, čo sú maličkí ľudia. Ja som takúto knižku čítala a vždy som si myslela, že toto je tiež nejaká rozprávka, ale v skutočnosti to nie je vôbec rozprávka, ale skôr alegória na spoločnosť, tuším. A ja som si taktiež myslela, že Gulliverove cesty sú jedna kniha, ale v podstate ono to je nejak rozdelené na viacero časti alebo viacero kníh, z čoho ako keby iba tá prvá časť sú tí Liliputáni a tie ostatné časti sú úplne o niečom inom a čo som sa učila, som zistila, že sú tam aj hovoriace kone alebo čo. Jednoducho vôbec nie je predstaviť, ale milujem takéto alegórie, takéto odkazy a možno to bude aj také zaujímavé prečítať si niečo, kde sú proste Liliputáni, hovoriace kone alebo niečo v tom zmysle. Ak ste túto knihu čítali v celom rozsahu, nie iba ako keby tú rozprávku pre deti, tak mi dajte vedieť, že či sa vám to páčilo, pretože mne z toho, čo sme sa o tom učili, ma to veľmi zaujalo na to a navnadilo na to, aby som si ju prečítala. Takže som bola veľmi rada, že som ju dostala na Vianoce. No a druhú knihu, ktorú som dostala na Vianoce, bola taktiež kvázi klasika a je to Kim od Rudyarda Kiplinga. Ja som o tejto knihe ani nepočula a o spisovateľovi sme sa veľmi neučili. Jediné, čo viem, je, že napísal knihu Džungli, to vie taktiež každé jedno dieťa. Toto ma celkom príde zaujímavé, že som dostala takých spisovateľov, takéto príbehy, ktoré môžu byť kvázi považované za rozprávky. Čiže som sa ako keby stretla už s tými spisovateľmi, ale nevedela som, že jednoducho sú to, píšu aj nejaké takéto dôležité klasiky. A hlavne, čo ja viem o Rudyardovi Kiplingovi, je, že píše z indického prostredia, teda z obdobia, kedy India bola kolóniou Británie. A ako som si vzadu prečítala, tak budeme čítať o Kimovi, čo je osírený chlapec jedného írskeho vojaka v Indii. Ďalej som si neprečítala, pretože veľmi nechcem vedieť, o čom to je, ale podľa mňa to bude zaujímavé dozvedieť sa niečo viac o tom období. Neviem, či konkrétne táto kniha je problematická. Niekedy, keď spisovatelia píšu o kolóniách Veľkej Británie, tak môžu byť dosť problematické, dosť také xenofóbne alebo rasistické. A preto som zvedavá, ako cestou sa vybral tento spisovateľ a ako opisuje Indiu a ako sa stavia k Veľkej Británii ako kolonizátorovi. Takže na to som sa veľmi teším tiež a som veľmi zvedavá. Určite mi dajte vedieť, ak ste od toho spisovateľa čítala niečo iné, okrem napríklad knihy Džungli. A či vás zaujalo, veľmi sa mi strašne páči táto obálka, ktorá je krásna, krásna. Tuto konkrétne vydanie týchto klasik nemám. Je to Wordsworth Classics. Aj toto sú Wordsworth Classics, ale sú úplne iné, ako môžete vidieť aj veľkostne a aj farebne, aj majú iný chrbát a podobne, takže mám trošku iné vydania, ale aj tak sa veľmi teším z týchto kníh. Že toto bola taká prvá kategória, ktorú som vám chcela predstaviť. Ďalšou kategóriou je literatúra faktu, ktorú ja skoro vôbec nečítam, respektíve čítam ju veľmi v malom. A keď ju čítam, tak zvyčajne ju počúvam ako audioknihu, lebo mi to vždy prišlo, že a literatúra faktu, to je niečo ako podcast. Tak si to tak popočúvam popri práci, popri nejakom varení alebo niečo. Ale teraz som sa odhodlala a kúpila som si dve knihy, ktoré sú pre mňa. Pretože objavila som v poslednej dobe, keď čítam non-fiction, tak ma najviac zaujíma non-fiction, ktorá sa týka mňa. Aj keď viem, že by som sa mala vzdelávať v iných oblastiach, ale určite ma zaujíma učiť sa aj o sebe. Čiže napríklad, keď som čítala knihu Quiet, od, neviem teraz, ako sa volá tá spisovateľka, ale bolo to o introvertoch, bola to pre mňa geniálna kniha. Veľmi sa mi páčila, veľmi som sa o sebe dozvedela, hlavne som sa dozvedela, že ako introvert nie som nejak vadná, ale jednoducho len som trošku iná ako extroverti a možno majú extroverti v niečom výhody, ale možno aj my introverti v niečom máme výhody. Takže bolo to oveľa také príjemné prijať seba prostredníctvom tej knihy ako introvertku. A taktiež som čítala veľa kníh o ženách, čo mi taktiež viac pomohlo pochopiť mňa a moje postavenie v spoločnosti a vidieť postavenie ženy v spoločnosti v iných krajinách. Takže ja som si teraz obstarala dve knihy. Táto kniha je z druhej ruky. Taktiež z toho portálu, ktorý som spomínala predtým, ktorý budem odkazovať v popisku. A volá sa to The Highly Sensitive Person. Nie je to preložené do slovenčiny, ale je to do češtiny ako vysoce citlivý lidé, alebo niečo také. A je to od
odborníčky, ako vidím, keďže má PhD, vždy mi príde také zaujímavejšie prečítať si knihy, ktoré sú tak trošku vedeckejšie a sú od nejakých odborníkov, lebo tomu tak viac verím, keď je tam tá veda, keď je tam tá štatistika. Ja osobne, mne sa to páči, niektorých ľudí to otravuje. Ale ja som veľmi citlivá osoba a veľmi citliví ľudia sú v tejto spoločnosti taktiež bombardovaní napríklad zlými správami, jednoducho veľmi prežívam, čo sa vo svete deje a tak ďalej. A chcem sa naučiť s tým pracovať a verím, že táto kniha mi pomôže pochopiť mňa. Tak ako som sa pochopila a prijala ako introvertka, tak sa chcem pochopiť a prijať ako citlivý človek, ktorý na jednej strane cíti aj tie úžasné emócie silnejšie možno ako ostatní, ale samozrejme aj tie negatívne. Takže som zvedavá na túto knihu a chcem jej dať šancu. Dúfam, že sa niečo o nej, z nej dozviem. No a druhou literatúrou faktu je taká aktuálnejšia kniha. Kúpila som si ju ako novú, ale kúpila som si ju cez zľavové kupóny, ktoré som mala z Martinusu, keď som vrátila ako keby už čítané knihy. Cez knihovrátok sa mi zdá, že sa to volá. Takže táto kniha stala v plnej sume 30 eur, ale mala 40% zľavu a ja som tam dala ešte svoje kupóny, takže v podstate som zaplatila za túto obrovskú knihu iba 9 eur. A neviem, no tak musím sa do nej niekedy pustiť. A táto kniha je Na vojnej nohe od Roberta Vlacha. Preložilo ju do slovenčiny Absint, originál je v češtine. A je to taká obrovitánska biblia pre asi všetkých živnostníkov. Ja neviem, či viete, či som to už niekedy spomínala, ale ja som minulý rok skončila školu a nedávno som si založila živnosť ako prekladateľka Na vojnej nohe. A je to výzva, je to veľa roboty, je to niečo iné ako pracovať vo firme a potrebujem si nájsť ešte ten správny workflow, ako sa neprepracovávať, ako si vedieť oddychnúť, ako vedieť rozdeliť čas, ako sa vedieť predať, ako vedieť klientov osloviť, ako ich hľadať. Hlavne na slovenskom trhu, pretože v zahraničí nemám problém nájsť klientov, neviem prečo na Slovensku trošku mám. Takže ja verím, že táto kniha mi trošku pomôže uvedomiť si, spracovať, čo je živnosť, ako sa dá pracovať s klientmi a neviem, jednoducho táto kniha má samé 5 hviezdičkové recenzie. Všetci, čo už zakladali živnosť alebo mali živnosť, hovorili, že je to fakt úžasné a ja som teda zvedavá. Neviem, či ma to niečo naučí alebo o čom vlastne tá kniha bude, lebo videla som, že sú tam nejaké teoretické úvody o tom, čo je živnosť, potom, že prečo si založiť živnosť, čo ja som si už prešla týmto, ale keďže som na začiatku živnosti, tak by ma zaujímalo, či mi táto kniha samozrejme ešte vie pomôcť a či sa niečo naučím. Takže toto sú moje literatúry faktu. Ďalšia kategória kúpených kníh sú knihy z antikvariátu alebo z knižnej burzy, ktoré som si kúpila sama. A nie sú z webového portálu fyzicky, no teda nie fyzicky, ako cez e-shop, cez antikvariát, jednu som si kúpila fyzicky a sú strašne ťažké, no a tak, tak vám ich idem ukázať. Prvú knihu, ktorú som si kúpila, nemá prebal, ale kúpila som si ju, ako znie to blbo, že som si kúpila pre to, ako vyzerá, pretože kúpila som si ju aj pre obsah, ale aj pre to, ako vyzerá, pretože mne sa páči dekorovať knihami poličky, ja mám tu aj rastlinky, aj všetko možné a vyzerá to veľmi pekne. A táto kniha sa mi zhodou náhod farebne hodila do môjho dekoračného nápadu a taktiež má úžasne krásny chrbát. Dúfam, že to aspoň na trošku zameralo a že ste si možno aj prečítali, čo to za kniha je. No, totiž to sú to všetky, ale že všetky diela Williama Shakespearea v jednej knihe. Je to Biblia Williama Shakespearea. Áno. Okrem toho, že vyzerá krásne, tak má aj úžasný vnútrajšok, teda obsah, a to je William Shakespeare. Ja som od Shakespearea konkrétne čítala iba Hamleta a čítala som ho v slovenskom preklade a potom som videla filmové spracovanie. Nikdy som to nečítala v angličtine, pretože som si myslela, že Shakespearea neviem, či to je ešte v angličtine. Možno ešte stále neviem, ale toto mi, dúfam, pomôže pri čítaní. Bude trošku ťažšie z toho čítať, ale keď hovorím, že je to Biblia Shakespearea, tak je to Biblia, pretože má úplne, to ani neuvidíte, ale úplne tenulinké, tenučké stránky, ktoré sú rozdelené do dvoch stĺpcov. Neviem, či ste niekedy mali takú starú obrovskú Bibliu doma, ale nejak takto vyzerá, keď to otvoríte, má to stĺpce a je to veľmi, veľmi tenučké. Pretože táto kniha nevyzerá až tak veľko, ale má 1300 strán, pretože tam sú všetky jeho diela, všetky jeho tragédie, komédie, všetko, čo napísal.
A hlavne okrem toho, že tam sú samotné diela, tak v úvode ku každej hre je ako keby taký obsah a potom sú tam ako keby také témy, čiže rozobraté nejaké nuancy, ktoré Shakespeare využíva v týchto hrách. A z toho sa veľmi teším, pretože pri takýchto starých dielach je podľa mňa analýza a študovanie niekedy aj zaujímavejšie ako samotné čítanie, aj keď Shakespeare a jeho hra so slovami je geniálna. A keď som hovorila, že som Hamleta nečítala v angličtine, ale videla som filmové spracovanie, tak chcem upresniť, že som videla filmové spracovanie, kde bola tá hra čítaná. Čiže každá jedna veta, ktorá tam bola povedaná, bola reálne napísaná v tej hre. Čiže to nebola nejaká interpretačná Hamletovská verzia, ale reálne to bolo hra, ktorá bola čítaná. Ako chápeme sa, hej? Lebo viete, je nejaké spracovanie, ktoré nie je presne to, čo sa prečíta. Filmové, myslím, teda nevidela som predstavenie divadelné, lebo tam by to malo byť stále, takže je to vlastne to, čo sa hovorí v tej dráme, tak by to malo reálne byť aj predstavené. Ale vo filmoch niekedy sa môže niečo interpretovať, zmeniť, jazyk sa môže pozmeniť, ale ja som videla takú verziu, kde sa to hovorilo po anglicky, takže vlastne som akože čítala Shakespearea po anglicky. Hej, poviem si to. Ale napríklad Romeo a Júliu som nikdy nečítala, všetkých tých Otela, Macbetha, všetky jeho komédie. Bola som inak na divadelnom spracovaní slovenskom jednej z jeho komédií a akože skoro som zomrela od smiechu, takže veľmi som zvedavá a hlavne tá kniha vyzerá tak pekne a tu hore ma Červené stránky, úplne z neznámych dôvodov, ale je taká krásna, tak veľmi sa mi hodí, že ju mám tak vystavenú ako takú malú Shakespeareovskú bibliu a dúfam, že sa niekedy budem môcť prezentovať aj tým, že som ju prečítala celú. Ďalšiu knihu, ktorú tu mám, je rozdelená na dve knihy. A tieto knihy, ktoré vám teraz predstavím, štyri knihy, čo sú vlastne dve knihy, ale majú každé po dve časti, takže sú to štyri knihy. Sú z Antikvariátu Bolden, čo je antikvariát v Prešove a predstavila mi ho na Instagrame Monika. Za čo som jej veľmi vďačná, pretože ja keď chodím do antikvariátov, akože takých tých starých old school antikvariátov, kde majú také tie staré vydania a zvyčajne tam nie sú veľmi knihy po anglicky, tak hľadám primárne texty, ktoré boli preložené z francúzštiny, do slovenčiny, z ruštiny, z nemčiny, jednoducho také, čo si nemôžem prečítať v origináli. A teraz držím v ruke knihu, ktorá bola preložená z francúzštiny a je to druhé pohlavie od Simone de Beauvoir. OK, ja neviem po francúzsky, že ani nič, ale tak toto vyzerá v slovenskom preklade od koho to je? Je to od Tatranu alebo od slovenského spisovateľa? Keď je to asi od vydavateľstva Obzor, ako sa pozerám, tuším. No takže v slovenčine sú také dve časti, hej, toto je prvá časť, je to takáto maličká knižočka a potom tu máme modrú druhú časť, ktorá je taká oveľa väčšia. A ja som si vždy túto knihu chcela prečítať, pretože ja neviem, ale mne to príde ako jedna z prvých takých literatúr faktu, ktorá sa venuje feministickej literatúre. Lebo to, že sme čítali Charlotte Bronte, Jane Austen, každú jednu ženu, čo čítame, sú tam feministické idei dané do toho fiktívneho príbehu, ale ako keby písať feministickú literatúru akože faktu, tak verím, že to už bolo urobené aj pred touto Simone známou francúzskou spisovateľkou, ale toto mi príde ako zase Biblia feminizmu. Jedna z prvých. Hej, jedna z prvých biblií feminizmu. Opäť neviem, či sú tam nejaké problematické názory, či to skúma iba feminizmus bielých žien, ktoré majú samozrejme viac privilégií ako ženy iných farieb pleti napríklad, čo je dosť problém. Neviem, ako sa táto kniha berie, či je. Ale je to jednoducho, ja to beriem tak, že je to historický dokument, z ktorého sa chcem ja niečo naučiť a nehovorím, že všetko, čo tam je napísané, bude 100% pravda, ale som zvedavá, ako vyzerala literatúra faktu vo Francúzsku, ktorá sa venuje ženám a ženským problémom už v minulom storočí a ani neviem, kedy, no, v 60. rokoch, teda v 60. rokoch to vyšlo na Slovensku. Dobre, v 49. to pravdepodobne vyšlo, takže už je to dosť stará literatúra, faktu feministická a preto som na to veľmi zvedavá a podľa mňa tieto vydania vyzerajú vážne nádherne a tieto dve knihy som sa snažila zohnať všade a nikde som ich nevedela zohnať a tento antikvariát ma zachránil. A taktiež ma tento antikvariát zachránil, keď som hľadala Annu Kareninovú, ktorá je vždy všade vypredaná a nikdy ju nikde nemajú a od Tolstoja ma akože primárne zaujíma ona, lebo Vojna a mier, čo napísal, to ma až tak veľmi neláka. Možno preto, že to má Boh vie koľko strán, niekde tisíc, neviem koľko. Ale počula som na to stoja viacero názorov a trošku sa ho teda bojím, ale tak keď sa chcem predstaviť
ruským klasikám, ktoré som ešte neobjavila, ani Dostojevského, ani Tolstoja, tak musím niekde začať. A keďže sa mi v poslednom roku páčili knihy, ktoré sa nazývajú ako hrdinky, ako napríklad Rebeka alebo Jana Ejrová, tak som si povedala, že Anna Kareninová Idis. Takže našla som takéto dvojdielne, nádherné vydanie, ktoré bolo asi vydané. Pozrieme sa, kým to bolo vydané. Toto bolo Tatranom vydané. No a vyzerá to takto, hej. Takéto dve knihy. Akože tie ilustrácie, neviem, či to bude vidno, dúfam, že to bude vidno. Tie ilustrácie sú nádherné, prekrásne. Nádherné, prekrásne, vyprepracované, úžasné vydania. Opäť vyzerajú aj skvelo na poličke, tak vintage, spolu s týmto druhým pohlavím. A ja som strašne rada, že som to našla v slovenčine. Takéto pekné, krásne, staré vydania. Veľmi sa teším. Tento rok sa do Anny Kareninovej chcem pustiť. Tu je jedno z predsavzatí ďalších, hej, že budem musieť do konca roka toto prečítať, lebo som sa takto rozhodla, ale veľmi sa na to teším. Počula som na Annu Kareninovú samé chvály a no, mám vysoké očakávania, tak hádam ma to nesklame, hádam ma to zaujme a hádam mi to pekne bude zdobiť poličku. Takže to boli všetky knihy, ktoré som si tak kúpila za posledný pol rok a som vám ich nepredstavila, ale rozhodla som sa, že v tomto videu zapojím aj knižničné výpožičky, ktoré som si vypožičala koncom januára, takže ich mám vlastne na február. A hovorila som vám v niektorom videu, že sa budem chcieť zase zamerať na slovenské a české spisovateľky, pretože tie si zvyčajne požičiavam z knižnice. A urobila som si takýto výber. Vybrala som si jednu slovenskú spisovateľku, dve české spisovateľky. No a prvú z nich, ktorú vám predstavím, bude slovenská spisovateľka. Je to takáto knižka, ktorá zase nemá prvú. Veľmi nezistíte z toho, čo to je, ale je to kniha, ktorá sa nazýva Nylonový mesiac od Jaroslavy Blaškovej. Túto knihu som konkrétne našla tak, tuším, keďže si to dobre pamätám, že som pozerala, teda počúvala podcast. Úplne mi teraz vypadol názov toho podcastu, ale dávam opäť do popisku odkaz na tento podcast, ktorý je od mojej vernej členky knižného klubu Fabula. Má úžasný podcast, v ktorom rozpráva o tom, čo číta, takže ak nemáte radi, alebo ak vás zaujíma okrem tohto videoformátu aj audioformát, tak určite bežte k nej, pretože ona má veľmi zaujímavý vkus na knihy a vždy si od nej nechám poradiť. A ona robila pár epizód, kde si pozvala ako keby svojich kamarátov, ktorí sa však venujú nejakej oblasti v literatúre, napríklad rozprávala sa s niekým, kto študoval japanológiu a rozprávali sa o japonskej literatúre a potom v jednej epizóde sa rozprávala s učiteľom slovenskej literatúry o slovenskej literatúre a hádam, on tam spomenul tento román Nylonový mesiac od Jaroslavy Blaškovej a bol to jeden z mála románov, ktoré boli od ženy, pretože zvyčajne aj my, keď sme sa učili na strednej, základnej nejakú slovenskú literatúru, tak tam bola čo spomínaná Timrava a to je všetko. Teda nepamätám si žiadnu inú ženu, ktorú sme tam reálne spomínali zo Slovenska. Takže keď som počula, že je tu taká možnosť prečítať si inú slovenskú autorku a napísala takúto krátku knižočku, tak som si ju hneď požičala z knižnice. A ďalší môj výber sú už čisto české spisovateľky a obidve knihy som si vybrala pre vaše odporúčania, ktoré ste mi dali do komentárov. Ja som totiž pripravila na Instagrame jeden príspevok, kde som vás prosila o odporúčanie na českú literatúru, pretože ma minulý rok veľmi zaujala česká literatúra, konkrétne písaná ženami. A vy ste mi odporúčali napríklad knihu od Anny Bolavej, o ktorej som už počula, ktorá sa nazýva Do tmy. Áno. Bohužiaľ aj dostala som ju v takomto spracovanom knižničnom obale, takže vám môžem akorát tak ukázať tento krásny prebal, ten teda nie je prebal, tento krásny vnútrajšok, kde máte aj tie púpavy. Ja neviem vôbec, o čom to je, ale Annu Bolavú som si ako keby chcela už dlho pozrieť, pretože o nej už veľa ľudí písalo a teda idem si rozširovať obzory v českej literatúre. A poslednú knihu, ktorú tu mám, je od Aleny Mornštajnovej, od ktorej ste mi odporúčali Hanu. Veľa z vás. Ale ja neviem, mne sa do tej Hany nejak nechce. A preto som si radšej nepožičala inú knihu, ktorá sa nazýva Tiché roky. A je to román, taktiež ako Hana, ale bol asi vydaný po Hane, keďže to píše od autorky bestselleru Hana. No a toto tu mám v originálnom, teda už aj s prebalom, aj to vyzerá normálne. Tak toto vyzerá. No a vôbec neviem, o čom to je. Ale opäť, o tejto spisovateľke som počula len samé dobré veci a preto som veľmi zvedavá, či sa mi táto kniha bude páčiť.
a či ma táto spisovateľka zaujme. Možno sa časom niekedy pustím aj do tej Hany, ale celkovo mňa trošku odrádza česká literatúra písaná ženami v tom, že som si všimla, že veľa žien píše o druhej svetovej vojne alebo o jednoducho o rodinách alebo nejakých príbehoch, ktoré sa odohrávajú počas druhej svetovej vojny a ja veľmi nemám náladu takéto knihy čítať. Nikdy som náladu takéto knihy čítať nemala a ja to nechcem, aby ste to brali zle, pretože je to určite veľmi zaujímavá téma, ale pre mňa osobne ma nikdy nezaujímala, ale môžem sa samozrejme mýliť, pretože minulý rok som si myslela, že historický román v živote nezoberiem do ruky a prvá kniha, ktorú som prečítala v tomto roku, bol historický román a úplne som sa zamilovala. Takže ja sa viem mýliť a možno si niekedy nájdem cestu aj k takýmto románom, ale zatiaľ teda tú Hanu odkladám a vybrala som si túto knihu. Takže to sú všetky knihy, ktoré som vám v tomto videu chcela predstaviť. Možno dúfam, že ste sa inšpirovali, že som vám dala nejaké odporúčanie na antikvariáty, na literatúru faktu a podobne. A vy mi dajte do komentárov vedieť, čo ste si naposledy kúpili, alebo či vás niektorá z týchto kníh zaujala, či ste niektorú čítali a či sa vám teda páčila alebo nie, alebo aký ste mali názor. Ďakujem pekne za zhliadnutie a vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte!